Aktuálne mám na telefónnej linke človeka, ktorého môžeme obdivovať nielen ako kulturistu, presnejšie klasik fyzika, ale aj ako športovca, ktorý dokázal vyrovnať sa s ťažkým zranením a napriek ťažkému zraneniu uspel. Jeho meno je Laci Vozár. Laco, ahoj, počujeme sa. Ahoj, ahoj, zdravím. Ja som sa pozeral na stránku izlab.sk a nenašiel som tam žiaden profilový článok o tebe. Bolo by veľmi dobre predstaviť sa, takže hneď prvá otázka je, a co povedz mi, ako ty si sa dostal k športu a vlastne ako kulturistike? Tak, kulturistike som sa dostal už ako malý, v podstate som pozeral si často písomnosť na fitness, ma to zaujalo, hej, mal som 16 rokov. začal som si tak cvičiť pílnici ako každý asi, no a už keď som mal asi okolo 18, tak som začal chodiť som aj do fitka, no a postupom času som začal no, naberať, a som si silnil som v podstate, a kulturistiku ja som v podstate nič nechcel robiť, len ako bol môj sen, že sa postavím na podiu. Lenže potom som už mal takú sa taká vec, že som mal veľkú nehodu. No a tým pádom sa to stoplo všetko. No, keď stala sa nehoda, som mal 25 rokov. Ja som celý rok išiel na mladé iba sám pre seba, nemal som tu začať súťažné ambície žiadne. A som si nikdy tak bavil, že by som to skúsiť. Po tej nehode v podstate som mal, sa keď som mal 25 rokov, som sledoval dokopy asi rok, polovka som chodil na bar, lebo som mal zelenú pánvu, prevracanie do plúc, ruku som mal natnuté nervy a necítim si dodnes v podstate dve prsty na pravej ruke. Hej. Takže takto asi. No a potom, po tom roku mi povedali, že, že, ne že nebudem môcť cvičiť nohy. Hej. Preto potom ja som mal také vyvyšitky, ktoré sa mi smiala, že mám chudé nohy, hej, že na vrchu som veľký a nohy mám chudé. No ale potom začal v podstate to vlastnou nohy. sa on, uh, a s tyčkou takto. No a potom presne asi 20 roky už som aj aj na trošku na nohách. A vtedy som stretol min, minia do Lanského a som mu sa spýtal, či by som mohol absolvovať nejakú súťaž. mi povedal, že áno, tak sme išli skúsiť do klasickej kulturistiky, keď som tým pádom nemal také veľké nohy na kulturistiku, tak som skúsil klasiku. Tak prvú súťaž som asi absolvoval v 2015, keď to bolo mozolán klasik Classic, že nie v Bratislave tam bola anuálne vahová ako turistika, sa mi zdá, že do 65 a 85 a na 80. To som mal prvú súťaž, no postupne som už potom súťažil až do 2017. Kde sa mi podarilo na OMP Amateur v Anglicku získať druhé miesto, takisto na Delhi James v tiež druhé miesto, potom tam a po som bol ešte Olympia Amateur v Španie, v Taliansku, tam som bol asi 5. alebo niektorý. A ešte som bol Wings on Strange v Bukurešti, tam som bol štvrtý. No a potom sme sa rozhodli s partnerkou, tedajšou ženou, že si zložíme rodinu, tak som si dal prestávku. No a po tých 5 rokoch som sa rozhodol, že chcem zase skúsiť súťažiť, keď som mal tak blízko k prvom miestu tým na že by som skúsil aj teraz. Začal som sa pripravu asi v decembri 2022, kde som oslovil jedného trenera, zahraničného bola Fabadu Angelov, kde sme skúsili spolu spoluprácu, spolu no a Išiel som prvú súťaž v 2023, to bol asi 30. apríl, kde bol Balkán Grand Prix, tam som vyhral klasifírik absolútku, ale aj bodybuilding absolútku, potom bolo 365 Grand Prix Strava, to bolo na Slovensku, tam som tiež vyhral a nakoniec moja tá hlavná súťaž, na ktorú som sa chystal najviac, bolo Olympia Matea v Alicante v Španielsku, kde som získal trupokrátu. Ja si ťa pamätám zo súťaží zo Slovenska, čiže keď si súťažil ešte v Saxe alebo pod hlavičkou IBB, ty nepatríš medzi tústových klasik fyzikov. Tvoja výška je výrazne vyššia ako bežný priemer. Koľko meraš? Má ako máš výšku? 190,5 mám asi takto rocesky. Výšky mám 190, 190,5 má, má a keď súťažia, ako on má namerajú. Rozumiem na tých 190 cm, aká je tvoja súťažná a mimo súťažná aktuálna hmotnosť? To by ma zaujímalo. Aktuálne mám 113,5 a na súťaži, čo som po tú tu som mal 103. Keď som mal tú nehodu, som mal do 115, keď sa mi to stalo. Po mesiaci v nemocnici, keď som ležal asi 35, som mal 95, keď som prišiel do z nemocnice. No a postupom času neberia, že ja to, ležíš, ani žiobíš, sa začal na ale to keď ležíš a nič na na klubu, takže to bolo také tučné, na, ja som možno pýval na 125, v podstate od 100 som mal takých tučných, jedno také zaliatých. No a po, to, po tom roku, od, opere, od, od tej nehody, som v podstate začal cvičiť. Postupne, hej. No a potom som zúžal diety, aby som to stiahol. A tak, no a som tu asi potom, tak pre seba som si obo dietu, som schudol asi na 100, a okolo 100 kg, no a potom som začal uvažovať o tých súťaži, až keď som sa tak trošku vysoká sám pre seba, že by som to skúsil, aj. a že asi takto. Spomenul si priateľku, aktuálnu manželku Lenku. Ja si pamätám, že ona súťažila bikini fitness, tak? Áno, áno. To sme sa aj spoznali spolu na súťaži v podstate. A ja, že s tým si paliť dlhé, takže mám nám to vydrelo, ale to dnes máme spolu vedieť. Tak táto príprava bola asi moja na, najťažšia v živote v podstate, lebo keď mali deti a ráno som stával píkať na kardio o 5.00, po aby som nezabudil malú. a išiel som na kardio, píšel som domov, len keď ma išiel na fotí, som musel poslať fotky ten potom som si ho jedlo, celý deň išiel som do práce na, ku klientom, takže bolo to veľmi ťažké. V podstate túto v prípravu som mal asi najťažšiu, ale sa mi to oplatilo, podstate, asi takto. Čím sa živíš v Lacích Tak, ja žijem s takou trelé poslovni, to je moje teraz zamyslenie trenuje momentálne v Košice v Optime, 3.3. tam centrum. Tam pôsobím asi už asi 8 rokov. Oko 8-9 rokov tam tieto psovni. Tam som si už aj zvykol, mám svoju klientelu. ti niekto sponzorsky s prípravou? sponzorsky no, nie. Ja som si všetko v podstate hľadil sám, nemám ani žiadneho nejakého potenciálneho sponzora, takže všetko sám. Je to do najročného, v podstate, keď súťažíš a už keď chcem ísť na to pro, uh, to súťaži nejako zase bude ešte ťažšie, ešte musím lebať nejaké, nejaké kila, ku tým budem teda, mať celý motosti limit, my zdvihli na 113 môžem mať a som mal na posali 103, takže môžem ešte 10 kila kusek dobro pribrať na môj výšku, hej. Takže bude to ťažké. Aké máš aktuálne plány? Myslím krátko krátkodobé, ale aj dlhodobé. No tak momentálne som začal teórov septembra objemovku a takú kvalitu, že ne, nepredám sa, v podstate mám nastavené a takto, že by som nabral čistý sval, aby som nenabral veľmi ľudskú. A súťa by som sa absolvovať tento rok určite nie, ale až na druhý rok, kým naopiem nejaké to kilo. Ako reagovalo tvoje okolie na informáciu, alebo na, na ten fakt, že získal si prokártu, kvôli tomu, že keď som si pozrel archívne výsledky, tak uh, ak si dobre pamätám, ty si štvrtý klasik fyzik zo Slovenska, ktorý má kartu. Áno keď som získal prvý kár, to som bol druhý. V podstate prvý bol Beňo, Janko Beňo, a druhý som získal ja. A teraz po mne získali už, som videl tam mojej až jeden získal prvý kár. No, to vždy sme štyria, hej, som povedal akurát. Ja. Tak ako moji kamaráti mi je jasne, že fandili a je celá rodina niektorí ľudia to ani hapo, nie videli, ako tak to je federácia. To rozdelenie tých federácií pôsobilo zmetok mm. na tej mm, kulturistickej fitness scéne. Tí ľudia sa neorientujú, sponzora nemá. Máš trénera, ktorý je zahraničný tradár. Komu okrem tomu trénerovi by si chcel ešte poďakovať? Ten nám ešte ďakujem, pak to určite moje žene, že všetko do mňa V podstate ona by manažovala všetko, hej. V podstate ona, ona komunikovala s tým trénerom, lebo ja po viem, to neviem. Takže ona by to všetko v podstate chystala a stála sa u mňa. V podstate moje žene patrí to, že som aj vyhral. To je v podstate bol titul vo vyhatý pristopeniu. Už je to zvládla za mnou. Neuveriteľná. Predzrad mi, ako si sa vlastne k tomu trénerovi dostal. Kde sa zrodil ten nápad? Poďme kontaktovať niekoho z zahraničia a mi, mi pomohol s prípravou. Tak sme uvažovali do ženou, že komu sa ozrieme. Ona napísala nejakým zahraničným tým hlotom. Bo to je podľa mňa cez, či, je cez súťaž, že sme si težili pre tým. No a oni nám odporúčili tohto nejaký dvoch trénerov. No a ja som sa v podstate jeden A on si ma pozrel na fotky, že ako vy no a si mal hlapal sebe. Že skúsime. No a dopadlo to celkom dobre. môžeš prezradiť ako to je náročné finančne mať trénera zo zahraničia. Finančne? niekoľko stojí? malé by vyžiť Tak, ako... on pýta online coaching, u mňa ale iba 250 eur. Nie, je to, nie je to zase moc, ale pre to je veľa. Ale nie je to, myslím, že tak veľa, lebo zahraničie si pýtajú aj 500-600 eur za mesiac. Láco, veľmi pekne ti ďakujem za tvoj čas gratulujem k tomu výsledku, ktorý si dosiahol. Je to pravda, ty si bol druhý klasik fyzik zo Slovenska po Beňovi, ktorý získal pro kartu. Po tebe prišli tí ďalšie dvaja chlapci. Prajem ti všetko dobré, držím ti palce na súťažiach, prajem veľa zdravia, nech sa vám darí aj tebe, aj tvojej rodine. Ďakujem veľmi pekne, majte sa, dobrý. Tak a to je všetko, priatelia. Ďakujem za váš čas, ďakujem za vašu pozornosť. Ja ba pripomeniem, všetky aktivity, ktoré vykonávame na portáli Islab.sk, môžeme vykonávať len vďaka našim partnerom. Tým hlavným partnerom už roky je pre nás spoločnosť Amix Nutrition. Prajem všetko dobré, do počutia.